točím, vy ste jebli. Hej, počkaj. Ľudé! Sakra. Kokos, to je ozaj zúčko. Kokos. Hej, Nikola. Čum. Oni nás strieľajú. Jasne. Bože, ty si jebli! Ja som... Hej, to je poprát. Aha, ješ? Hej, mám ja tu není, Klaudio? Hej, doma, slovečku! Počkaj. Ty vole, to je pěkné. Ty vole. Jebli. Bože, ľudé. Ja točím, ale... Máme dosť more. No vy máte. Klára, ty už ideš do toho, ty máš. Nejdem, ale ja fakt... Au, to by bylo taký fakt. To je pěkné. Neríkaj. A minulý rok byl pěkný. Bože, to je pěkné. Bolo to nedlhý. To bude dlhší jak ten minulý. Počkaj, to neskončilo. Tak ne teda, Noriči. To ještě bude dlhší. Ty vole, jaké to je? To si měli dělat podpálit a ne oni! Bože, ty si jebli. Ajajaj. To som ja mohol zapáliť. To je pěkné. To co je? Nejme, Neríkaj, to už. Bože, to je všechno. Ještě to neskončilo. My chceme prídavek! Prídavek! Ty vole, jaké to je? Ježiš, to je sklepný milosť. Neríkaj, to je jak po pohre. Kto chce? Na, tu máš bol. Jau. Ježiš, ne, ja. To máš byť, Ne, ja už začepijem. Počkaj, nech sa napije najprv ona, nech sa napije najprv. Počkaj! Alkohole, papaný, pastavku! Krásné. To je potišec. Hej, počkejte! Teraz to! Toto pičovina tuto. Minulý rok. Ja to moja smernia. Čisto, tebe! Bože, vy ste jebli. Majú dosť more. Proto nepijem radši každý. Radši. To chalský zabaví toto! Jebe, dávri hubu, prefúkuješ nepil si. Spadol to dneska. Čo do piči záchopuje dole. Ale víš čo bude halus, keď nám... Ešte ne. Jo, nekričte jako. Tu točím. No tak to ne teda. Vyjebali sa na nás. Šaty na výrok! Ne, to píka iba kvôli tému, aby sa... To je všetko? Eriku, dáme sa na zoha na plav. Hej, pojď mi na vodku. Ja idem dneska, hej, ja si...